mačke. A že nič nebude počuť. Milan Adamčiak bol v prvom rade umelec, hudobník, poet, výtvarník, človek, náš veľmi dobrý kamarát, náš, myslím, okruh ľudí, s ktorými sa stretával. Jednoduchá otázka. Však to, na to sa najťažšie odpovedá, víš, to sú tie veci, že... Čo robíme tu? Tak to bol Milan Adamčiak. OK. Sme v Banskej Štiavnici, v priestoroch Parter BSC, kde sa koná otvorenie nášho festivalu 73. ročník Milana Adamčiaka s názvom Jama. Bol človek z mesa a kosti, ako my, pokúsim sa odpovedať tak nejak jednoducho. Čo je na ňom zaujímavé, alebo bolo, je, že bol z nášho regiónu a vytvoril svetové veci, ktoré my si týmto festivalom chceme pripomenúť a ukázať novú generáciu umelcov, ktorí tiež robia svetové veci. Jama 73. ročník Milana Adamčiaka práve otvorený. Ja som ho poznala zo pár rokov a ako on bol pre mňa v prvom rade ten, ktorý mi dovolil uveriť v to, že sa dá blbnúť aj vo vyššom veku a že to nesúvisí s tým, že človek musí byť juvenilne ako taký nedotknutý a nejak blbnúť a skúšať a experimentovať, ale taká tá jeho chuť, akože si tak robiť, čo on chcel, čo samozrejme malo aj temné stránky, ale vzhľadom k tomu umeniu to bolo určite veľmi prínosné, takže myslím, že on mi tak pomohol preklenúť aj to, že veď tak aj starší umelci môžu tak sa akože nechať a že hrať sa, čo bolo vlastne dôkazom táto hra naša na tých kurtoch s Petrom. Takže to bol Milan akože šialený, čo malo hovorím aj takú stránku, ale tak ja som si z toho v podstate brala primárne tú inšpiratívnu pre umenie.
S Milanom sme zažili asi 2 alebo 3 také dlhé rozhovory o hudbe a tam som si uvedomil, že je pre mňa naozaj veľmi vzdelaným hudobníkom a umelcom, ktorý sa vyzná naozaj v rôznych oblastiach umenia a v rôznej hudbe 20. storočia súčasnej hudbe. Veľmi ma dojal, keď zo svojej chatky vytiahol noty a medzi nimi bola aj skladba Zigmunda Krauseho a Charlesa Ivesa a povedal, že aby som to určite raz niekedy zahral. Takže on mal stále aj v tej chatke, ktoré býval vlastne svoj archív notový, veľmi zaujímavý, takže mám asi 6-7 partitúr od neho. Tak to je dôkazom toho, že sa naozaj vyznal v širokej škále hudbe, v hudbi 20. 20. storočia. Pred 2 rokmi takto na jeseň sme s Ferom boli bicyklovať v Banskej Štiavnici a dobicyklovali sme z Banskej Štiavnice do Banskej Bele a zastavili sme pred miestnou krčmou na Kofolu a sediac tam pred tou krčmou sme sledovali tých ľudí vnútri a hovorím Ferovi, že títo ľudia asi poznali Milana, že poďme sa spýtať. Tak sme sa šli spýtať a oni ho naozaj poznali. A Milan Adamčák bol podľa mňa ten veľký dobrodruh. Na tej pozitívnej strane z toho vychádzalo vynikajúce hravé nápadité umenie. Človeka, ktorému fungovali neuróny tak, ako fungovali nálokom inému v slovenskom umení. Toto prostredie vyhovovalo vlastne aj jemu, lebo videli ste, že je tu priamy spoj na železnicu, ktorú sa dostal kdekoľvek. Smrti, keď sme urobili výstavu v Národnej galérii, tak bolo také dvojročné hluché obdobie, kedy sa mne nedostalo žiadnej reflexie Milana. A teraz 2 roky od jeho smrti sa tie veci začínajú nejako kumulovať. A verím, že sa nájde vždy nejaká skupina mladých ľudí, ktorí udržia ten jeho odkaz a uvidíme, čo z toho bude. Nazdar. Poďte, poďte dnu. Poďte. Čau.
Áno. Festival, alebo tento nefestival a je nejaké prirodzené pokračovanie toho, ako sme sa spolu stretávali. Že vidím v tom zmysel, aby tie veci, ktoré on nejak, ktoré žil a s ktorými mňa zoznámil, tak môžu pokračovať, aj keď je, on tu už fyzicky nie je, ale diať sa môžu situácie náhodné, vizuálne, akustické, akékoľvek. Je dôležité, že sa to deje mimo Bratislavu. Treba trošku aj prežívať na vlastnej koži a zažívať ten kontakt s tým prostredím a s ľuďmi, ktorí tu žijú, ktorí možno do galérií, múzeí a na koncerty nechodia. Prináša to istý spôsob diskomfortu pre takého klasického festivalového účastníka, ale možno práve aj o tom by ten festival, nefestival Jama mal a mohol byť aj v budúcnosti a sme radi, že môžeme byť toho súčasťou a že ho môžeme spolu organizovať. Zahrajem si to svoje. Akú podivu vydržal nám to 26 rokov.